Čo vám je, poďme. To si nebol hej tam na stole. Poďme pomaly, poď. Poďme sem. Toto sú temné príbehy z nočných ulic. Niekto ich nepozná, niekto pozná rúb a elic. Nočná ulica je násilnosti prvotredný bazár. Je to krém de la krém, je to biohazard. Je zjebaný klik všetkých účastníkov noci, či prežívajú na ulici a majú pocit, že ovláda ich noc. Tak noc, že není im moci, že sú beznadejní vo vroci noc. Nočná lampa vrha tien, tak jak končí sa deň. Začína združovať tých, ktorí žijú v noci len, ktorí vytrvalo putvu ulicami mesta. Navzájom sa skruplu a spoločná je cesta. Cesta je čistá, nevykladaná mramorom. Ceste slúži ľuďom noci uliční predátori. Lovia čo sa dá, sú to ich ilegálne angažmá. Šlapky, klopky, dilerstvo a vražda. Veď na vôbec žiadnu rolu nehrá polícia, lebo vládne v nej nekompromisná hierarchia. Keď nemáš autoritu, privilégia jak cisár, tak zalez radšej do diery, si bezvýznamná krysa. V teréne sú bežiaci, zhasínajú jak ciga. Z nenapadných aut ich kontroluje prvá liga. Každý v tomto čase radšej čas platí faktory. S omeškaním dočkajú sa minimálne faktory. V ich ulicách je bežné zažiť rasistický útok, ktorý mnohokrát vyvolal u nás tragický smutok. Mladé ženy biele meso sú vystavené strachu, lebo z násilnenia obchod s nimi držia si v šachu. Aj na verejných miestach vidíš krvavé jatky, ľudia vyhľadajú z diskotéky veľmi rýchlo skratky. Nočná ulica je na silnosti prvotredný bazár. Je to krém de la krém, je to biohazard. Čo tam je? Príbehy nočnej ulice, príbehy, ktorých obsah zverejnený není, ktorý je utajený o tom, ako žijú zvery, jak sa znasilňujú ženy, ako chlapci v zemi utopení za problémy, o ktorých nehovoria pravdu naše médiá, ktorých mafia vypaluje, kradne a zabíja bej, ktoré sú akčnejšie ako pičovina z kina, kde hlavná je stoka a pouličná špina. Príbehy, ktoré sa odohráva dole v podsvetí, kde není miesto pre deti, ani miesto pre svätých, pre ulicou spätých, nebezpečných a zlých, pre tých, ktorých poznáš, keď si jeden z nich. Noci sa stretáva stovka a nočný tým, noci sa predáva koka a prvý tým, noci sa robia obchody, biznisy z ruky do ruky, na ktoré nejsú zákony, neplatia žiadne záruky. V noci tyran chodí len ubiť a zase piť, v noci si kurva chodí love urobiť, v noci gambler chodí hrať, feťak sa našľahať, v noci prídu chlapci rozjebať ťa na šala, v noci sa dejú prepady, znásilnenia, vraždy, ktoré majú dopady a ponačenia navždy. V noci sa zapaluje, pije, dealuje a fetuje, v noci každý chybný krok sa dlho lutuje. Uličné nočné ojeby sa stále konajú, uličné nočné príbehy dobrý konec nemajú, sa odohrávajú v noci na ulici, činy trestné, besné, ktoré sú už dneska bežné. Je bežné, že mladí chlapci nosia putnice, vetu smerujú rovno do marnice. Je bežné, že mladé baby šlapú diaľnice, chodia fajčiť káre za hradce. Taký je odraz doby, odraz dnešnej ulice, je facka na lice a jak rana od palice. Také sú stratené duše, ktorých sú tisíce, také sú príbehy, príbehy nočnej ulice. Poďme ešte rovno, ne? Ale rovno tam. Nič? Ide podstate len
Nastane to svetlo, v noci je lampa. Chuj som ja, vtedy jedno či mám v hlave poriadok, či Nemecko. Keď vole Janko a Fripy, alebo Vecko. Indišíka noc je púlka dne. Jo, hoši vravím denne, polka noci sa lesí ani kokoti. Nebudem ti hovoriť, jak sa kradne a zabíja. Hotové najlepšie slovenská polícia. Zvoní mi telefón, chuj už pozvon. Všetci moji chuji už sú prečertom. Ale bejú za tu nit, to není fér. Je štúdiu, nie, jebe si mace. Tomto Budha baru sa chodí na študentky. Jebeme pekné baby, alebo inteligencu. Tatánsky pes, moje hobby, stoka. Toto je súčasť Germana Roka. Nechcem byť slavný, nechcem mať fame. Pijem falošné Hennessy, jak na Open Meatloaf Game. Vtedy ma z hotela vyhodila policia. A pičo vtedy nehovorí jenom, ale iba. Neodpovedám slabším reperom na DC. Pápež po Hitler-Jugend svete do piči. Boh mi dal dať slova, čo má veľkú moc. Ale teraz môžem jebať, lebo ide noc. Tu je nebo aj peklo, krv aj mlieko. Nenávisť, láska, keď zraste svetlo. Boli sme tu. Zatanový vojaci sme. Keď zraste svetlo na ulici. Tu je nebo aj peklo, krv aj mlieko. Nenávisť, láska, keď zraste svetlo. Zatanový vojaci sme. Keď zraste svetlo na ulici. Toto je nebo aj peklo, krv aj mlieko. Nenávisť, láska, keď zraste svetlo. Božie deti, satanoví vojaci sme. Keď zraste svetlo na ulici. Tu je nebo aj peklo, krv aj mlieko. Nenávisť, láska, keď zraste svetlo. Božie deti, satanoví vojaci sme. Keď zraste svetlo na ulici. Tu je zasedačka. Čekuj tu zasedačku. Čo? Hej, tu sa musíme odfotiť. Hen? To sú fotky. Poďme ďalej, pozor na hlavu. To čo? Fuj. To čo je? Fuj. Kolektív gynekologického poradníka Katrínsky Elfúk. Pozri sa! Píča s nádorom. Tak toto chytal Šovič. Toto chytal Šovič. Ja to dáme vyjebať. Hej, kto chce vidieť mŕtve deti? Hej, tu sú naši nejakí. Tu sú mŕtve deti, tu som im odložil. Čo tu je? Čo tu je? Mŕtve deti. Mŕtve. Tam je to vzadu svoje kostry. Nechytajte to, ale vy vyjebajte. Nože do piče. Oči, dojste na kameru, do piče, vynište to ešte. Uhnite do piče. Chalani, pozor. No tu to máš. Pozor. Do piče, vypadni preč. Čo vám tu jebe? Čo to je, more? Ok, ja ešte jebnem. Čo ti je? Poďme dole. No chci vždy. Takže sa ide bonus. Bola ona. Hľadaš, hodlím po piči. Tu je to sedačka, je tu sedačka. Sedačku. Vykorí to. No tak možno dá, no. Ja si tam nesadne, Digo. Sadni si tam, more. No určite. Ty si tam sadni. To sa im bez náliť, Digo, to dá. Kto si tam sadne? Tak ti padne decko, chápeš? Tak ti padne decko, keď ho vyprdneš. Kurva, jebe ti na mňa.